Može? Co má hladkáš? Ahoj. Kolier. Jsi to tak kolier relevoval. Máte povedal, že... Máte povedal, že keď som nenávala. Podľa mňa si strašne škareda dnes. Tak my som škareda, viete. Až teraz som si to všimol, keď si sa tak pozeral na mňa zbytko. Tak si musím dať ako nere. Vôbec ani nerozšíruj ty oči. Už môžeme začať. Tak. Ahoj, sem Kláďa Lipman. Ale neviem si Kláďa, to je tak, že oblečené. To Ježiš, no kuknite sa, jak ješ oblečená. Ty som sa dokrcal práve. Ale Marinko. No a učíme sa baladu. Takže Maťo mi povie, čo je ľudová balada. Nepovie. No povie. Tak autorská. Čím sa líši od ľudovej. Chce si to naspäť. Zavadziam. Chce si to naspäť, lebo kúkne objekty za chvíľu. Zavadziam. Dobre, tak to môžeš hovoriť. No Maťo, teda. Jaký Maťo, to není žiadny. Máš šupinaté oko. Či ucho. Či čo to máš? Je to máš ucho. Šupinaté? No to ty z neho rastá. Veľké machy. Dobre, pozrite sa. Počkaj, oblen Maťovi nohu, jak minulé, a zase budú vyrazené. Učím sa. Si sa nejdem tam na lavičku, ale sa bude zatváriť. Takže toto je náš prvý videoblog. Natáčame ho piatok, neviem koľka toho je, nemám pojem o dátume, takže mi to je jedno, ale je rok 2012. 25 je. Je 25. mája, ale čas a miesto nejsou dôležitý. Čo si povedal? No. Nejsou dôležitý, to nebolo. Farpažmenu. A viete, a teraz som sa dneska začala učiť literatúru, ktorú... Čo si sa dneska začala? Pri ktorej ma máte stále prerušuje, lebo nevie pochopiť proste, že modli sa a pracuj a nevie vlastne periodizáciu, čiže sme skončili. Ale ja už som na balade, takže už mi to je jedno. Mm-hmm. A všetko viem z angličtiny a viem, že London není London, ale London. What is the weather? London. What is the weather? A že sú Niagara. What is the weather in London right now? Right now in London. Takže toľko. Hi Samsung. Hi society. And successful. And Forget. Niga. Niga. For American. A pýtame sa, že na one, že aké sú, že v Anglicku, že tam sú není Afro American, že jak tam môže byť nie? V Afrike, jak... Aký sú, jak povieš černochom v Afrike? No a že, to ja už neviem. Afro-American nie. Ale nie, vážne, lebo pri Veľkej Británii tam tiež musíš povedať, že tam žijú aj černosi, nie? A čo povieš, Afro-American? To je trošku odveci, nie? Ja poviem, že black people. Byť tu aj hej, tak Maťo. This is crazy. Please not know. Call me, maybe. Bože, to tvoje kamerovanie, že... Vôbec to tak není. Netrep. Ručičky, že? Idem kamerovať. A približujeme zoom? Kameruje. Chod natáčať tam fazulu, prosím ťa. Kúkaj, im to ide aj rýchlo. Tá si daj karamelovú pizzu.